Slovenská národná strana samozrejme aj touto konferenciou slávnostnou si pripomenula znovu obnovenie svojej činnosti. Nie je náhoda, že sa stretávame tu v Komárne, pretože Slovenská národná strana ako jediný politický subjekt na Slovensku od samého počiatku znovu obnovenia svojej činnosti 7. marca v roku 1990 mala v svojom programe ako jediná osamostatnenie Slovenska od federácie. Samozrejme, tento sen, tisícročný sen slovenského národa sa nám splnil 1.1.1993 a sme šťastní, že sme boli pri tom od samého počiatku. Či už priamo vo federále, kde sme veľmi tvrdo bojovali za to, aby sme mali. No tak to je orol tatranský, aby ste vedeli, že to nie je nejaká maďarská sliečka menom Turul. Toto je orol tatranský, viete, ktorý máme v znaku. Nie je to náhoda. Že by si mal trošku neskúšať, aby uprezal pani poslaneceničku nejak. Suverenita Slovenska je skutočne spochybňovaná predovšetkým ľuďmi tu z juhu Slovenska a predovšetkým z niektorých politických kruhov. Mám na mysli stranu Maďarskej koalície a stranu HIT. Je nechutné, aby proste Cyril a Metod stál na streche, veď proste sa nedá. Bolo to trošku pritiahnuté za vlasy, súhlasím, ale bolo to zdôraznené tým, že sme aj napriek tomu, že bolo nebezpečie pádu, sme vyšli na tú strechu a položili sme tam tie vence. Nemám nič proti tomu, že tu nejaký Maďar ubehuje na koni a pristal tam, kde pristal, na tom námestí. Niektorí tvrdia, že bol dokonca svätý. V poriadku, ani tomu neberem, len chcem zdôrazniť, že keď už všetci tí Maďari, čo si búchajú do prúz, akí sú veľkí Maďari, chcem zdôrazniť, že král Štefan, čo spravil, tak spravil Maďarom, starým maďarským kmeňom, keď si niekto neprečítal dejiny, tak ja to pripomeniem, že sa spojil so slovanskými kniežatmi a franskými rytiermi a vyvraždil všetkých príslušníkov staromaďarských kmeňov. To spravil svätý Štefan.